ti už lepšie, Micko? Hej, lepšie. Dala by som si čaj, Macko. Jasné. Aj svetrik mi prosím ťa prinies, hej? Samozrejme, nech sa páči. Bože, neumýli sme kúpeľňu. Chodí umyť. No, dobre. Je ti niečo? Nie, nič, to je dobré. Čo je? Nič, len sa mi asi trochu zatočila hlava, alebo čo? Čo? Mám teplotu. Neviem, možno. A nie ti zima? Nejako zostalo chladno. Tak si oddychni, no. Nie, to bude dobré, naozaj. Nie, nepáči sa mi, že ti len tak prišlo zlá. Musím ísť umyť tú kúpeľňu. Nie, lež, oddychni si teda. Aha, herečka, vedel som, že dokážeš chodiť. Ty klamár, si normálny? No ja som sa zlakla. Prepni mi tam futbal. White, back to Saka.